Takže čusák, busák, dnešné video je to, jak sa volajú, tie doplňky pre LPS, bude aj druhá časť, bo mám ich veľa, viacej, takže poďme na to, poďme na to. Mám to v takej peňaženke mojej a keby ste sa čutovali, prečo natáčam vonku, preto lebo môj tatík s mojím dedom maľujú dom, ako znútra, maľujú tam stenu, takže som vonku. A mám to v takej peňaženke mojej, tak ideme na to. A ďalšie mám v takých krabicách a tak. A mám aj vyrobené, takže poďme na to. Jau. Prvá vec je takáto tekvica, je dosť veľká. Toto je malý pečopák, to je morča, ale je napríklad taká surikata, alebo jezevčík, alebo čo, tak im to dosť prospeje. A toto je dosť malý pečopák, takže to dám dávať seba, neviem, či to bude vidno všetko. Mám veľa vecí, tak to vypadá ešte to tam. Ďalej, mala som taký, mala som od Ježiška, alebo od Ježka, ja neviem, od Mikuláša proste na Vianoce som dostala taký, takú krabicu a v tom bola reťazka, na to ste si mohli dávať nejaké také prívesky. No a ja to používam jahodku, ale ešte cupcake. Mi to príde, lebo je to jedla jakéby, takže lebo vypadá to ako pre pečopákov, to tak stačí. Ďalej mám nejaké také šťastné minky, tak mi prídu, že také oplatky vaňulkové, mám ešte jednu, len teraz ju tu asi nemám. Mám. Počkajte, to je tak. Tak. Potom mám z takej hry, tam kde sú čierne koliečka a v tom je 5. A mám dve teraz tu a je ešte jedna, ale v tom je 50, taká biela. Takže tak. Dám toho pečopáka dozadu alebo dám. Dobre. Spadol. Dobre. Potom mám nejaké gumičky. Teraz tu. Takže gumičky. A mám ešte takú krabičku s gumičkami a potom mám ešte náramky z gumičiek, náhrdelníky. Takže tak. Potom som našla nejakú takú vecičku. Prišlo mi to ako mikrofón, ale potom som dala na pitíčko, takže pitíčko. To mám z Lega na auto, to je výfuk, ale jedno má tu také tenké a hrubé a ja to používam takto, počkajte, takto. Voilà, a kafíčko na ráno. Je tu ďalšia gumička, takže, ale môžete to mať aj naopak, lepšie to potom vydrží. A potom som našla zase takú vecičku a je to také malé, natáčam LPS rozmazlená, takže a v tomto je, takže som to ešte vydám to určite dnes, má to 3 časti, takže a tu je taká malá vecička, že je to na papanie, na jedenie, teraz mi to spadlo do trávy, ale mám to, takže tak.
potom mám a keby ste počuli zvuky, tak teraz išiel autobus a tak. No a potom z náboženstva, alebo z čoho nám dali také priviešky, to používam ako oplatku. To je všetko. A ešte mám toto. To už viete asi, čo je. Peniažky, centíčky. A to používam ako čokoládové mini oplatky, ale fakt dakedy len. Dakedy nepoužívam vôbec. Takže keď sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, dislike, komentáte, odoberajte a zdieľajte a čusák, busák. Okidoki. Nechápem, čo to hovorím. Prepáčte, spadla mi kamera. Budem mať pozdrav. Okidoki.